Dobrý deň, ja som učiteľ Jan Benda, prednášam dejepis z Petrovca a dnešná téma je posledná z tejto oblasti a týka sa, ako Jugoslávia prispela k víťazstvu nad fašizmom a aké boli následky tejto vojny. Musíme si troška aj spomenúť to, ako bolo pred, čo sa tu odohrávalo, to už Adam aj viete, že Jugoslávia vstúpila do vojny 1941. A s týmto okupácie a ostatné veci sa začínajú odohrávať, podobne napríklad ako aj v ostatných okupovaných východných štátoch. Lebo napríklad, keď porovnáme východné a západné štáty, tu je dosť veľký rozdiel. A keď Jugoslávia bola rozdelená na viac oblastí, situácia bola iná z jednej do druhej oblasti. Napríklad, tuto máme tento prvý segment, a to je nezávislý chorvátsky štát, alebo NDH, ktorý sme už spomínali. A na čelo tohto štátu sa dostáva Ante Pavelić. Keď, ako vieme, aprílová vojna začala sa 6. apríla. Nemci veľmi rýchlo postupovali a do 10. apríla bol vyhlásený nezávislý chorvátsky štát. S týmto sa začína nacionalistická ideológia šíriť chorvátskymi oblastiami a poprednú úlohu majú v tomto Ustašovci, ktorých sme spomínali. A 16. apríla, keď Ante Pavelić prichádza do Záhrebu, on skladá prísahu na ústašskej teórii a tým väčšinou je v súlade s Nemcami, ktorí nenávidia iné národy, osim germanských. A tuto napríklad aj Ustašovci začínajú vyvíjať voľakú svoju teóriu, že nepochádzajú oni od Slovanov, ale že majú voľaké korene ďalej, čo normálne nie je pravda, ale to je ideológia. A s týmto najviac sa zamerali na dva národy. Vieme, že Nemci nenávideli Židov a Chorváti isto tak, osim Židov, tuto mali ako obtiaž aj Srbov, ktorých bolo dosť veľa na území, ktoré okupovalo Chorvátsko. Chorváti tvrdili, že chorvátsky štát sa má šíriť v oblastiach historických hraníc, a to je až po Drínu, čo zaujalo aj väčšinu Bosny. A s týmto do tohto štátu sa dostáva dosť veľa Srbov. No, tieto opatrenia, ktoré začínajú podnikať proti Srbom, bolo podobne ako aj Nemci, čo robili voči židovskému národu. A to je, že začínajú im ohrozovať ich práva. Čo s tým súvisí, to je, že napríklad chorvátsky štát alebo Ustašovci sa spoliehali na katolícku cirkev, ktorá mala dosť veľký vplyv na obyčajný národ. A v tom národe napríklad Totoka je vtedajší záhrebský biskup Alojzije Stepinac, ktorý od samého začiatku začína spolupracovať s Ustašovcami. Prvé také väčšie opatrenia bolo zakazovania používania cyriliky, ako napríklad voľaké firmy nad vchodom museli sa zdialiť, museli potom meniť na latiniku. Týmto sa začína vzdialovať obyčajný občan, Srb, ktorý mal napríklad voľaký svoj biznis, musel sa toho zriekať v prospech Chorvátov.
Najviac, čo zavadzalo týmto ústašovcom, to je kultúrne dedičstvo týchto oblastí. Aby napríklad mohli tvrdiť, že tuto žijú len Chorváti, tak začínajú zakazovať rôzne knižnice, zatvárať knižnice, ktoré mali napríklad srbské knihy, písané cyrilikou. Mali tuto isto tak veľký problém aj s pravoslávnou cirkvou. Väčšinou vieme, že Srbi svoju cirkev nazývajú Srbská pravoslávna cirkev, a Chorváti v ústave zmenili tento název na Grécka východná cirkev. Aby sa vôbec ani nespomínalo srbské meno v týchto názvach. S týmto isto tak Srbi boli poznačení, aby sa videlo napríklad aj na sám pohľad, že nie je Chorvát, tak vieme, že v Nemecku aj v týchto okupovaných oblastiach Rajcha Židia nosili žltú pásku na rukáve. V Chorvátsku pre Srbov bola vyhradená modrá páska, ktorá isto tak mala označiť, že aha, toto je nie člen našej spoločnosti, a isto tak sa začínajú aj odjímať majetky týmto Srbom, ktorí žili v Chorvátsku. Isto tak vieme, že napríklad v celej okupovanej Európe začínajú vznikať rôzne koncentračné tábory. Ale máme tu viac tých táborov. Máme tri typy táborov. Prvý tábor je zoskupujúci tábor, kde sa ľudia všetci tí nežiadúci zoskupujú. Potom máme druhý typ táborov, to je pracovný tábor, kde sú napríklad títo väzni prinútení robiť ako otroci. A ten tretí, alebo ten najhorší typ tábora je tábor smrti. V Chorvátsku razom po príchode na moc začínajú sa organizovať tie zberné tábory a neskôršie museli to voľako aj ozákoniť, tak v novembri 1941 sa donášajú prvé zákony o koncentračných táborách. S týmto v júli 1942 tieto zákony sa aj doplňujú a v tomto čase sa otvárajú aj prvé tábory pre Srbov, Židov, Rómov a ostatných. Neboli tu len títo, ale viac menej všetci, ktorí sa nezhodovali s politikou chorvátskeho štátu. Najväčšia skupina ľudí, ktorí boli odvádzaní do týchto táborov, boli protivníci ústašov a sympatizanti komunistov. Ako prvý tábor, ktorý vzniká na tomto území, bol v Gospiči. A to bol výlučne vyhradený pre Srbov a komunistov. Potom máme aj nasledovné tábory, ktoré sa tutoka zjavujú, ktoré sú nám menej známe, napríklad ako Jadovno na Velebite. Prečo na Velebite? V okolí žilo dosť mnohopočetné srbské obyvateľstvo a aby nebolo tak, aj inak povieme, komplikovane, tak v ich blízkosti zorganizovali tábor a isto tak aj máme tábory Slana a Metajna na ostrove Pák. Toto je isto skrz tých praktických dôvodov. A tie dôvody sú, že ostrov sa oveľa ľahšie bráni aj kontroluje ako ostatné tábory. No. A teraz, neviem, či ste voľakedy počuli za tábor Jasenovac, ale predpokladám, že ste počuli za také tábory, ako čo sú napríklad Auschwitz, Dachau, Mauthausen. A s týmto Jasenovac schádza do tej skupiny najväčších táborov na území Európy.
ak nebol najväčší, ale bol najväčší v tejto časti Európy a bol založený v auguste 1941. Toto nebol len jeden jediný tábor, ale bol zostavený z viacerých táborov, ktorí boli poviazaní a nachádzal sa na rieke Save. Tuto napríklad aj Nemci, keď prišli do kontrole, tak považovali, že toto je veľmi brutálny tábor a vieme, aký oni mali tábory. A keď oni povedali, že je to tak, tak toto naozaj musel byť. Teraz, keď vidíme toto, že zrušili ho v apríli 1945. V tomto období už viac menej všetky tábory na území Európy boli alebo vyslobodené, alebo celkom opustené. Tento tábor bol jeden z posledných, ktorý bol vyslobodený na území tedajšej Európy. Tento tábor napríklad bol určený na zoskupovanie Srbov, Židov, Rómov a antifašistov. Veľký počet ľudí sa tuto zoskupovalo, ale žiaľ Bohu, nemáme presné údaje o obetiach, ktoré boli tutoka zavraždené. Väčšinou potvrdených je okolo 73 tisíc, ale po vojne tento počet sa napríklad pohyboval od 500 tisíc do 700 tisíc obetí. Presné údaje o tomto nemáme, tak nemôžeme tvrdiť, že presne toľko zahynulo. No, ako aj v celej tedajšej Európe, Židia boli prví, ktorí boli prenasledovaní. Teraz väčšinou sa nevie presne, prečo baš Židia. Na tomto území Židia neboli vôbec nejako výnimoční, neboli vplyvní. Boli väčšinou obyčajní ľudia, ktorí sa bavili obyčajnými robotami. Keď pozrieme, že len na území NDH žilo okolo 39 tisíc obyvateľov židovského pôvodu, väčšinou to boli alebo obchodníci, alebo voľakí intelektuáli. Nevieme, prečo aj Chorváti, ale väčšinou to germanofilské tak za sebou potiahlo aj antisemitické chápanie týchto obyvateľov. Prvý tábor, kde ich najviac zoskupovali, bol Gospiť. Ale keď pozrieme, že z tohto počta okolo 7 tisíc Židov bolo poslaných do Poľska, do tých veľkých táborov smrti, ako čo bol napríklad Auschwitz. A z tých 7 tisíc ani jeden sa nevrátil. Keď sa po vojne zoskupili údaje, videlo sa, keľko ľudí prežilo, tak z židovskej populácii okolo 30 500 obyvateľov zahynulo. Neprežilo vojnu. Nemáme len tábory na území Chorvátska, ale isto tak nemecké vojnové úrady začínajú organizovať aj tábory na území dnešného Srbska. Tuto máme pár takých väčších táborov, ale spomenieme len dva. Nebudeme spomínať napríklad, ako čo bol Crvený krst v Niši. A prvý z týchto bol Sajmište, ktorý bol založený razom po okupácii zo strany Nemcov v októbri 1941. Čomu slúžili tieto tábory? Väčšinou tí, ktorí boli nežiadúci občania, ktorých napríklad voľakto prihlásil, že pracuje proti štátu, tak ho odvádzali na Sajmište, aby ho tam napríklad prvo vyskúmali, ale toto nie je ako teraz, keď máte voľaký súdny proces, že sa dávajú dôkazy, že sa voľačo tutoka skúma
ale museli priznať svoje zločiny. Väčšinou tuto väznili Židov, Rómov a napríklad, čo nám padá do očí, to sú ženy a deti. Väčšinou to boli ženy a deti tých ľudí, ktorých nestačili zaistiť a s týmto ich brali ako rukojemníkov. Časom, keď sa situácia začína meniť na tomto území, keď začínajú aktívnejšie vojenské akcie aj četníci, aj partizáni, začína sa v tomto tábore zoskupovať aj sympatizanti, napríklad sympatizanti, alebo četníkov, alebo partizánov. Keď povieme, toto viete, že kto je Gestapo, že Gestapo je nemecká politická tajná polícia, a keď Gestapo vykonáva priamu správu tohto táboru, tak vieme, že tuto sa odohrávali rôzne nedopatrenia, napríklad vraždy a tomu podobné. Podobný tábor bola aj Banica. Tuto raz isto tak na území Belehradu sa otvára aj Banica, kde od 9. júla 1941 začínajú sa internovať napríklad komunisti, četníci a tomu podobné. S týmto po vyslobodení Belehradu sa vyslobádzajú aj väzni tohto táboru, kde sa predpokladá, nevie sa presne zas, ale tvrdí sa, že bolo ponad 23 tisíc až do 30 tisíc uväznených. Teraz prechádzame na tú troška zaujímavejšiu oblasť a to je vojnová každodennosť. Čo môžeme povedať za územie Jugoslávie počas vojny? Vieme, že počas prvého útoku Nemci začínajú bombardovať nielen väčšie mesta, ako čo boli Belehrad, Nový Sad, ale bombardujú aj také spojenia, napríklad ako čo sú mosty, cesty, tunely, aby znemožnili presun juhoslovanského vojska. Toto posle ukončenia tohto konfliktu sa neobnovuje a väčšinou sa ponechalo tak. Isto tak, ak sa pamätáme, v Kragujevci, že povraždili dosť veľa obyvateľov, tak a to väčšinou boli rukojemníci. A na tomto území môžeme povedať, že bola jedna z najväčších počtov obetí počas druhej svetovej vojny. Jediní, ktorí mali väčší počet obetí, bolo Poľsko a Sovietský zväz. Jugoslávia po druhej svetovej vojne bola na treťom mieste po obetiach počas vojny. Keď spomenieme, že bola neistota v oblastiach, kde boli povstalci. Ak sa pamätáme, spomínali sme tú občiansku vojnu medzi partizánami a četníkami, kde z času na čas jedna oblasť prechádzala v krátkom časovom intervále z jednej ruky do druhej a tí, čo spolupracovali s četníkami, tak keď prišli partizáni, povraždili ich. Keď sa vrátili četníci, oni zas vraždili tých, ktorí spolupracovali s partizánami. Tak život v tejto oblasti nebol jednoduchý. A toto keď spomenieme, že nedostatok všetkého. Čo to znamená? Keď povieme nedostatok všetkého, znamená všetko im chýbalo. Tutoka máme rôzne typy, napríklad, ak ste si pozreli film Balkan Express, tak budete vedieť, čo sa tu presne odohrávalo na tomto území. Isto tak, napríklad, prvá inštitúcia,
na ktorú útočia protivníci, je školstvo. Prečo? Väčšinou v školách sa nachádzajú intelektuáli, alebo môž povedať aj vodcovia národa. A čo je hlavný cieľ okupantov? Aby ten národ stratil svoju identitu. Keď pozrieme, napríklad, aj vo Vojvodine sa stávali také, že prepúšťali tých učiteľov, ktorí sa nezhodovali s Maďarami. V ústrednom Srbsku najväčší problém bola Belehradská univerzita. Teraz, každý profesor na tej univerzite musel ísť na voľakú skúšku, kde sa malo ukázať, či podporuje túto novú situáciu, alebo sa zazdrží tých starých ideálov. No a viac ako 200 profesorov z týchto škôl boli prepustených. Len z Belehradskej univerzity. Tak nespomíname aj tieto ostatné školy, kde aj obyčajný dedinský učiteľ, ktorý bol obvinený za voľakú napríklad spoluprácu s jednými alebo druhými, ostával bez práci. Toto nebolo ani tak najhoršie, ale väčšinou tí, ktorí sa držali svojich princípov, väčšinou končili vo väzeniach alebo v tom krajnom prípade vo voľakerom z týchto táborov. Isto tak učitelia museli prispôsobovať svoju prácu novej situácii. Ak napríklad odmietli, tak boli zas podrobení výskumám a s týmto sa dosť často manipulovalo. Ak napríklad jeden alebo dvaja prihlásia učiteľa, že sa nepridržiava týchto pravidlov, tak bol automaticky prepustený a väčšinou končil aj vo väzení. Teraz, keď pozrieme, že táto oblasť bola veľmi postihnutá, tak hlavná úloha obyvateľstva bola prežiť. Keď povieme prežívanie, Jugoslávia ani pred druhou svetovou vojnou nebola pokrokový štát a sa musela voľako vynachádzať na všetky možné spôsoby. Teraz, keď porovnáme dedinu a mesto v tomto období, na dedine zase situácia bola trochu lepšia. Lebo väčšinou sedliaci si sami vyrábali potraviny, ak mali možnosti. Lebo často sa stávalo, že keď prišli okupanti, tak im pobrali dobytok, pobrali všetko, čo im bolo potrebné. Tak aj na dedinách sa situácia zhoršila, ale v mestách zas bol nedostatok aj cukra, aj masti, oleja. A preto sa začína vyvíjať čierny trh. Čo je to čierny trh? Teraz idete do obchodu, chcete si voľačo kúpiť, to nie je to. Ale zas poznáte pár tých, ktorí majú v dispozícii tie veci, ktoré sú vám potrebné, ale zas za to musíte zaplatiť väčšiu cenu. Tento čierny trh bol najvyvinutejší v oblastiach, ako napríklad, čo je sám Belehrad, kde bolo veľmi veľa obyvateľov a veľmi málo potravy. Potom napríklad aj v takých väčších strediskách, kde tí pašeráci mohli zarobiť pekne peniaze. Teraz, keď povieme, že na tomto území bol hladomor. Áno. Ale väčšinou v tých oblastiach, ktoré boli, tak povieme, troška zaostátejšie, ktorí nemali napríklad dispozíciu vyrábať. V južnom Srbsku napríklad nemali
nemali ani potrebnú mechanizáciu za obrábanie zemi. Často sa stávalo, že príde jedno vojsko, poberie, čo má, a s tým potom nemôže človek vyžiť. Keď povieme Bosna a Hercegovina, to je väčšinou skrz toho, že Ústašovci nemohli zaviesť riadny systém správy a väčšinou sa tam okrádalo. Tí, ktorí boli na moci, tí si väzli, čo chceli a zas obyčajný národ potom nemal čo jesť. Keď povieme, že v jednej dedine, napríklad 4 rodiny, mali jeden drevený koč, ktorý používali. Alebo napríklad nemali vôbec mechanizáciu za obrábanie zemi, tak nám je potom jasné. Isto tak Čierna hora, vieme, že je to vrchovatá oblasť, že má dosť veľa horov a nemá obrábacích ploch. Tuto sa najviac na obyvatelia zaoberali dobytkárstvom a okupanti najľakšie toto mohli zúžitkovať, tak im odoberali. A teraz prichádzame po tú, nejak povieme, najťažšiu časť. A to je domáca úloha. Môžete si prečítať aj v knihy, ale keď pozrieme, že akú politiku mali Ústašovci voči Srbom. To som spomínal, že dosť veľa obyvateľov na území NDH boli pôvodom Srbi a oni tvorili 1/3 obyvateľstva. Teraz aj Ústašovci, aj cirkev sa pokúšala voľako tento počet znížiť, a to tým, že prevádzali do katolíckej viery, alebo ich jednoducho vyhaniali z Chorvátska do Srbska. A isto tak, keď sme spomínali aj tie tábory, tak väčšinou boli vyhradené pre Srbov. Aké bolo postavenie Židov? To si môžete aj sami domyslieť, že v tomto období byť Židom nie je vôbec nejaký zaujímavý a dobrý spôsob. Židia, ako aj v celej Európe, boli prenasledovaní. A tuto máte aj tie údaje, koľko Židov žilo, koľký prežili vojnu. A isto tak, čo ste napríklad aj spomínali v tejto druhej svetovej vojne na svetových frontoch, čo je to genocída. No, to je toľko. Ďakujem.